Tamara Kubalová začala s boxom v Devínskej Novej Vsi len pred 3 rokmi a už má na konte prvý veľký úspech. V Srbsku porazila všetky favoritky. Experti na tento olympijský šport ju považujú za talent s veľkou budúcnosťou. Mladá devínskonovovešťanka Tamara Kubalová má len 17 rokov a už získala zlato na medzinárodnom turnaji žien v Srbsku. Najcennejší kov si vybojovala v kategórii staršieho dorastu do 60 kg, keď po víťazstvách nad Ruskou a domácou Srbkou porazila aj norskú majsterku Európy. Tamara dosiahla taký ojedinelý alebo nie tak vydaný úspech v slovenskom boxe, takže aká sme malá krajina, hej, boxerská, tak je to super. Každý úspech hociakého boxera na Slovensku je úspech, hej. A keď to je ešte medzinárodný turnaj pod zaštitou najväčšej svetovej organizácie IB, tak je to o to hodnotnejšie. Boxeristka z Devínskej Novej Vsi má výbornú bilanciu. Z 20 zápasov má na konte len 2 prehry. V roku 2021 sa stala majsterkou Slovenska a z medzinárodného turnaja v Poľsku si priniesla domov bronzovú medailu. Ako to prijalo tvoje okolie, že boxuješ? Moje rodičia to prijali najprv zo začiatku, mama bola troška taká vyplašená. Tátko, akože ten úplne ma podporoval, áno, zabih tam, a teraz už aj mama ako úplne podpora, všetky zápasy sledujú, úplne video, úplne nedýchajú. Takže opäť ma podporujú, píšu mi stále, keď som, volajú mi, že to dá, že podporujú strašne. Mladú športovkyňu k boxu priviedla náhoda. V boxu ma priviedlo to, že my sme cez leto chodili sa hrávať basketbal na Horove na ihrisko a ja som to tam vlastne videla, tak ma nás napadlo s kamarátmi, že čo keby sme sa tak prihlásili, že tak to vyskúšame. Pamätám si, keď prišla ešte s jej kamarátkou, keď sme trénovali vonku na Horova, došli také, mohli by sme trénovať, ale my len tak fitness, len tak do kondičky, do postavy, je jasné, není problém. A Tamara postupne sa predierala a ju to viac a viac chytalo a chcela ísť do zápasu. A vlastne presne v marci, 7. marca 2020 mala prvý zápas, čiže za chvíľu to budú 2 roky. Čo bolo pre teba najťažšie možno na začiatku? Najťažšie bolo určite tá kondička a ja som vlastne tak nerobila nikdy to tak pravidelne. Takže do toho sa dostať a všelijaké rôzne cviky a tie údery a všetko sa naučiť, aj to bolo najťažšie na začiatku, tá kondička hlavne. V boxerskom ringu rozhoduje dobrá technika, ale aj aktivita, na ktorú sa dá pripraviť len v kondičnom tréningu. Čo sú tie tvoje silné zbrane? Akože v boxe? No, myslím si, že výška určite a myslím si, že na rozdiel od iných báb som taká, že mám tú ranu, tak keď trénujem s chlánmi a také veci, takže ja už idem do toho zápasu, že nič horšie ma tam nemôže čakať, keď tu si to odrem. Keď na medzinárodnom turnaji v Srbsku Tamara sprevádzaná reprezentačným trénerom Tiborom Hlavačkom porazila v prvom zápase favorizovanú Rusku, tréner Horný sadol do auta a išiel ju povzbudiť osobne. V semifinálovom zápase domácu Srbku porazila v 2 kolách. Tamaru už čakalo len finále. Tréneri rôznych krajín došli za mňou, že tá Norka je fakt silná, skúsená, že bije veľa, 3-4 údery, že furt neoblomná, že furt chce ísť za tým súperom s údermi a hovorím, že dobre, že jasné, berem na vedomie. A povedal som jednému trénerovi, že ale to ešte nedostala Tamarinu zadnu, takže v finále akože fakt prevalcovala tú súperku o dosť bodov. A všimli si to aj tie zahraničné médiá, bola tam najväčšia balkánska televízia, hej, plno kamier, úplne si to mohol, celý Balkán to vlastne pozeral. Hneď médiá o tom balkánske písali, české, poľské, že aký zjav, a hlavne o tom písala AIBA, tá vlastne najväčšia svetová boxerská organizácia, jediná. A takže si u nej všimli a dobre bolo, že po každom zápase o nej písali, že aký zjav, mladý talent, ešte není až tak skúsená a už dorobí také výsledky a taký štýl boxu má, čo mňa veľmi teší. Best Boxing klub Devínska Nová Ves vychoval vo svojich radoch viacero slovenských reprezentantov v boxe. Akú budúcnosť predpovedá tréner úspešnej dorastenke? Podaril sa krásny úspech, ale podarilo sa to vďaka tomu, že drela a makala a chcela. Je to troška aj zavezujúce, lebo už sa troška na ňu inak bude pozerať aj ten svet a aj to Slovensko, takže bude musieť o to viacej pridať, lebo častokrát sa bohužiaľ na Slovensku deje, ale aj iní športovci, že dostanú sa niekde a troška takéto ego, troška také podcenenie tých tréningov,
a troška si uletia a už to není tak, jak by to bolo. Slovenskú reprezentantku v boxe čakajú v apríli majstrovstvá Európy, ktoré sú pre kategóriu starších dorasteniek prvou veľkou métou. Keby sa Tamare podarilo vyhrať, kvalifikovala by sa aj na majstrovstvá sveta, ktoré sú naplánované na október. Veríme, že Tamara bude dobre pripravená a nájdu sa aj sponzori, ktorí mladý talent podporia.